Niekedy sa stáva, že chceme svoj EPTO aj otvorení trošku obmeniť, ale zostať ešte stále v tých zabehnutých štruktúrach. Dnes vám ukážem jedno klasické otvorenie, ktoré ale môžeme trošičku pozmeniť a dostať tak čierneho do veľmi nepríjemnej situácie. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri dnešnom videu, ale ešte predtým, než si ukážeme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, prípadne zanechajte like na videu alebo mi do komentáru napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia. No a teraz už poďme na to. Bielý zahral E4, čierny E5, jazdec na F3, jazdec na C6, zatiaľ všetko akože také veľmi bežné. No a tu teda máme ako keby veľa možností SB5, CC4, jazdec C3 a tak ďalej. Ale môžete niekedy trošku to obmeniť a zahrať bielými, že C3. Hneď s plánom teda ako keby útoku na D4. Tu s veľkou pravdepodobnosťou ten čierny nebude hrať strelcom na C5, lebo vlastne po D4 by ste toho strelca hneď napadli a nejakým spôsobom on by zase s ním musel ustupovať. A tak teda ďalší logický ťah je jazdec na F6, s čím aj teda napadol pešiaka na E4. A vy, keďže ste zahrali ťah C3, tak teraz nemôžete ísť jazdcom na C3 a pokryť si toho pešiaka, čo je také akože na prvý pohľad nepríjemné, ale vy ste s tým v zásade počítali. Idete podľa svojho plánu, zahráte D4, napadli ste. No a čierny teda vezme toho centrálneho pešiaka na E4 a počíta s tým, že teda vy vezmete na E5 a potom on môže zahrať napríklad aj D5 a tak ďalej môže partia pokračovať. Ale tu vložíte iný ťah a iné pokračovanie. Zahráte D5. Vy nebudete toho pešiaka hneď brať, ale napadnete jazdca. Jazdec teraz asi málo hráčov vám ústupí na B8, takže taký úplne logický ťah je jazdec na E7. No a v tejto chvíli vezmete toho pešiaka. S týmto všetkým váš super bude zrejme aj počítať. Je to naozaj že veľmi prirodzené ako keby pokračovanie. A úplne veľmi prirodzené pokračovanie v tejto chvíli je aj zahrať čiernymi D6 a vykopnúť toho jazdca odtiaľto preč. Lenže to je v zásade hneď veľká chyba, pretože bielý zahrá strelec na B5, dáva šach a to je nepríjemné, nakoľko po tej diagonále ten čierny tomu nemá ako veľmi dobre zabrániť. Strelec na D7 nefunguje, lebo to jednoducho vyhodíme, dávame šach, on nemá ako uhnúť, musí obetovať dámu, toto už sa nebude chcieť hrať. Takže jediné také rozumné riešenie je zahrať asi C6. Vyhodíme, on vyhodí. A teraz pozor, vezmeme jazdcom, napadli sme vlastne dámu, napadli sme aj jazdca a hrozíme ešte aj takým ako keby oťažným šachom. No tak ten čierny teda si povie, že už som sa dostal do tejto šlamastiky, nevadí. A vyhodí vám toho jazdca, vy to vezmete so strelcom, s týmto teda ten čierny bude počítať, že vlastne dostane takýto ako keby nožik, zahrá strelec na D7. No a tu je vlastne ten kľúčový moment, kedy vy sa rozhodujete, že či vyhodí tú väžu, alebo vyhodí toho jazdca. Vezmite určite toho jazdca, pretože v tejto chvíli budete mať tri figury oproti dvom a máte teda veľmi jasnú ako keby prevahu. Ak by ste naopak zobrali tú väžu, on vám to vezme dámou a tá výhoda je stále výhodou, ale už nie je taká veľká a navyše ten čierny má teraz ako keby aj takú nejakú aktivitu v rukách. Takže už v tejto chvíli, keď sa budete rozhodovať, vezmite toho jazdca. Navyše máte stále ešte tempo k dobru, pretože je napadnutá väža. Môžete v ďalšom ťahu spraviť pokojne malú rošádu a máte úplne parádnu, peknú hru. Verím, že sa vám táto, nazviem to pasca, alebo toto otvorenie páčilo a dalo vám trošku takej inšpirácie. A hneď teda na začiatku po jazdec na C6 môžete vyskúšať vlastne C3 s plánom D4 a D5 a môžete toho čierneho dostať do podobnej situácie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like na toto video alebo odber YouTube-ovému kanálu a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik.